Jo, Jensko, voláko som zarastel na tom islande. Budeš jak bezdomovec. Bol som na islande. Ty si bol na obchodnej, si tam chilloval na lavičke, si spal. Zdravíčko dáme páni, moje meno je Selassie, som je tu dneska Evžen, a.k.a. Veľký kápo, a.k.a. Veľká bunda, a.k.a. Zlatá retaska. A dneska vás vítame pri ochutnávke islandských sladkostí. Chcel by som sa veľmi poďakovať mojej fanúšičke, ktorá pracuje na Islande a donesla mi plnú tašku islandských sladkostí. Evžen, si pripravený na dnešný ochutnávek? Poďme Máme tu sušenú rybu, ktorá totálne smrdzí, hej, na celé štúdio. Máme tu želé, máme tu čokiny. Vulkáno nejaké. Máme tu aj lékožici, lékožicové dobroty. A máme tu aj Islandic Horse Dudu. Konské hovno, islandské, zabalené v sáčku. Trítlar, tjúla got, tvegia laga, avachtahlau. A to vyzerá jak nejaký týto. Pajduláci. Nejaká Rastaman, aha, to je Rastaman. Vibration, yeah, positive. Najprv vôňu otestujeme, Evžen. Otestuj. Akože vonia to mega extrémne. To je také veľké, ja to sú taký malý pajduláci. Čo on tam tak leží, to čo je? Ja mám Ježiša. To je strašne ale creepy, pozri sa na ňoho. Čak, ale to sú malé islandské deti. Umelé, ale... Chutí to oveľa lepšie ako naše gumené cukríky. Dobre, vôňam. Dávam tomu ja 8 z 10 za vôňu a za chuť. Ja dávam tomu 9 paliček z 12 koňov. Dobre, je to bita fiskur, torfisk dried fish fillets. Takže to sú sušené rybie filety, niečo ako máte sušené meso. Vyzerá to ako také kuracie nugetky, ale extrémne to smrdí. Oh, fuj, to ja nedám do úst, Evžen. Je to dobré? Chutí ti to? Normálna ryba, ja keď si dáš na Vianoce rybu. No. Čakal som, že to bude horšie, dámy a páni, ale... Mohlo to byť nejak poslané, alebo nejak upravené, lebo je to také strašné rybacie. Dávam tomu 6 z 10. Ja dávam tomu 2 rybie filety z 8 stejkov. Evžen, podľa mňa by sme mali túto rybacinku zapiť ničím iným ako krystalom. Počkaj, ale pozor, to išlo v lietadle, že ne to tu vybuchne. O! Jak citronáda. To je ako keby si sa napil a ono sa ti to rozpustí na jazyku, jak keby ti to len desublimovalo, preč? Ono jak keby ti to zmizlo na jazyku, že? To je aké divné. Ty sa napiješ a jak keby ti to proste zmizlo na jazyku. Ale je to zaujímavá textúra, akože nikdy som také nič nepil a dávam tomu 9, lebo je to veľmi dobré. Nemôžem si z toho grgnúť, takže dávam tomu iba 4 šmekly z 5 dinglebajerdov. A to nájdem na internete? To nájdem na internete? Čo je šmekl a čo je dinglebajerdor? Milk Chocolate Icelandic. Je to islandská čokina. Get this photo for free! Môžeme mať zadarmo lábovú fotku! Počkaj, tak to musíme otvoriť opatrne. No opatrne otvor lábo. Dáme giveaway! Dobre, pridávam jeden šmekel tej limonáde. Ľudia, kto ako prvý screenshotne tento QR kód, dostane túto fotku zadarmo. Daj ho bližšie. Dobre, vonia. Ty kokos, to bude taká čokina. Ale, no, myslíš, kamoško, toto... Na začiatku chutí ako polka. Ale mňam. Oh, tak tejto dávam 45 bodov. Podľa mňa 10 z 10... Akože brutálna čokoláda. 12 z 5, veľmi dobrá. Hodnotím to ako pozoruhodný objav. Dám ti opálček, dobre? Ja nechcem opál. Ale... Máme tu... Počúvajme, kto sa ťa pýtal. Nerozprávaj teraz, keď rozprávam ja. Dobre, Evžen, počkaj. Mám dva typy. Buď to bude mentol, alebo... Lékožice, podľa tvojej tváre, že? Ukáž? Je to oboje. O bože nie, toto je tá najhoršia kombinácia. To je aj pelendrek, ale zároveň aj nejaký, nie že peppermint, ale... To je... Jaké sú tie winterfreshky? Hašlerky. Tomuto dávam nula. Niekomu to možno chutí, ja tomu dám 100% nulu. Ja tomu dám 4 z 10. Čo?
Icelandic Horse Dudu. To je toto, dámy a páni, toto je mliečna čokoláda, ktorá je obalená pikantnom lékožicovom prášku a má to jadro z lékožice. Prečo toto robí? Paťo, chytaj! Patino, chytaj jedno! No čau to, čo je dobré, čau ti lupi guličky. No ukáž, daj guličku. Hovieka to? Na zdravie. To je tvoje jediné jedlo, škrátek, tak rýchlo papaj. Strašne tu smrť. Fuj, to je hnus. Nedám do úst. Oj. Škrátek. Škrátek! Ale počkaj, keď sa dosneš tej čokoláde, tak je to v pohode. Fuj, dobre, poďme. Ďalej si dáme túto Lindu Buf. Daj rýchlo nejak, potrebujem nejaký... Musíš to precítiť, tu máš. Rýchlo, 3, 4. Fuj, to čo je? Prečo to vnútri biele? To chutí jak cukrovinka, čierny princ. To je normálna pena v čokoláde maslovej. Čakal som, že to bude niečo lepšie, je to otvorné, zahoďte. Koľko tomu dávaš? 2 z 10. Bangel bongo 2 z 10, lebo... z troch pinčov. Risa Pristur! Framlerlonandi, producer Colus F. Tungul Hasali R. Jak. To ani nebudem jesť. To ani nebudem jesť, jebžen. To je zase lékožicová nejaká sračka. 7 z 10. Jak môžeš dať 7 z 10 niečomu, čo vyzerá dobre, ale musí tam byť v strede strčená lékožice proste. Ale nie je lékožica taká násilná, takže 7 z 10. Je, veď bola hnusná, teraz tu je všade sama čokina, čokoška, bude mať špinavý môj kabát za 3 eurá. Evžen, teraz ja vyberem, lebo ty vyberáš sračky. Daj krop! Je naša ďalšia lízanka. Takže je to tyčinka, ktorá by mala mať v sebe nejaké čokoládové gulky. A čo keď to bude veľmi zlé? Čo keď to budú lékožicové gulky? Lékožicové gulky. Počkaj. No daj mi polovicu toho. Ale to sú ožíšky. 9 z 10. Mňam. Lion. Áno, Lionka, tomu veľa. Lion. 9 z 10 tomu dávam, lebo mohli tie guličky byť ešte trocha lepšie. Mňam. Toto chudilo dobre. Po tých hnusobách to chudilo dobre. Daj si radšej na ochudnenie. Čo to je? Nekúkaj sa tam. Nie! Prečo je tam zase lékožice? To, Evžen, toto mám, fakt toto mám jesť? Ten pelendrek polizuje, on je slaný. Ten pelendrek je slaný. Čo mi akože mačka, vieš? Tu má... Ja proste, ja nenávidím pelendreky. A tuto je ďalšie. Draumur, to ani nebude... Toto bude bez pelendreku, bez pelendreku. Sirius Rheumacycloidy. Mňam, karamel milujem! So good and tasty. 7 galónov Coca-Coly z 15 fľašek piva. Easy. To je málo, nie? Easy. Dobre, máme tu Bismarck, lékožicový pelendrek, Draumur, lékožicový a posledné, že kafy. To bude asi... kávové. Sukulády med kafy brágdy. Nejde, že cez stred tá náplň, ale iba cez ľavú polku. To je také špeciálna sladkosť, že oni to plnia len v ľavej polke. To je kokos, alebo čo to je? Kapučino? Marcipán. Hola, marcipáns, my name is Marcia. 6 z 10. Každého si dáme kúsok naraz. Naraz? Naraz. Ty chceš zomrieť? Ježiš, to je normálne, to je celý pelendrek obalený v čokoláde. Kúsok pelendreku, lékožicového pravého, kúsok čokošky Draumur a kúsok Bismarcka. Čin čin, madrpa! ako dlho! Daj koť! Dobre, tomu to dávam, to nehodnotím. Toto bolo hnusné, to bolo... Zdržal som sa hodnotenia. Ja tomu dávam... 17 Dinkelmarov z 8 Dumbledorov. Ja to potom si prehodnotil. To bolo všetko na toto video. Ďakujeme, že ste sledovali túto islandskú ochutnávku, ktorá nám prišla z Číny. Ďakujem ešte raz fanušičke. Bude dole v popisku videa aj Instagram, budete hodiť follow. Díky moc za túto krásnu donášku. A napíšte jej do správy, že ahojda.
Dúfam, že sa vám táto ochutnávka páčila, ak jej určite plesnite lajkos in da hajkos a vidíme sa už nikdy. Čaute, big up.